Tento podcast vám prináša doktor Max, jednotka v starostlivosti. Ja som Milan Docent Sedliak, toto sú konzultačné hodiny, v ktorých pátrame po odpovediach na všetečné otázky zaujímavých hostí o zdraví a ľudskom tele. Dnešnou hostkou je výborná herečka, ktorej ženy závidia. Je to mamina 3 detí, ale nevidno to na nej. Pápa veľa sladkého, ale nevidno to na nej. Veľa a rada tancuje a vidno to na nej. Ale čo je najhoršie, netancuje len raz ročne na nejakom plese s unudeným manželom, ale často pred kamerami a s krásnym profi tanečníkom. Dámy, páni, milé deti, Zuzka Polubiaková. Ahoj, čau, veľmi pekné privítanie to bolo, veľmi Tak. som sa zasmiala. Áno, tak to som rád, lebo mal som problém s tebou, Áno, s týmto úvodom, ale Aha. myslím, že sme to nakoniec super. A Dali prečo spolu. si mal problém? Ja som dokonca moju pani nahajroval, že nech na tebe niečo nájde, čo by sme mohli použiť v tomto rozťahu. Ty si taká, že žiadne škandály, tvojho manžela poznám, výborný človek. Hej, vidíš, ťažko ty máš sa mi- ešte tú výhodu, že tak poznáš Ďurka, ale jasné, že určite by sa strašne veľa, keby si mal chvíľku so mnou bol, tak by si zistil, koľko mám nerestí a koľko toho je a koľko sa do toho na mňa nájsť, ale je pravda, že musel by si so mnou viac času stráviť, aby som to prezradila. Budeme teraz spolu 30 minút Mhm. cca. A už na konci to bude úplne iný začiatok. Tak, a jednu neres určite chceme rozobrať a to je sladké. Áno, hej. Máš to? Mám to naozaj veľmi a dokonca som mala chvíľku obdobie, že som asi 2 roky nejedla sladké, ale bolo to celkom príjemné, musím sa priznať, ale vtedy som zistila, že naozaj je to závislosť. Že jednoducho po 2 týždňoch alebo 3 týždňoch, alebo neviem už koľko to úplne presne bolo, ale že potom už mi to nenapadlo a nechýbalo mi to. Mhm. Ale tie prvé 2 týždne boli akože peklo, lebo som zistila, že to naozaj potrebujem. A potom zrazu, keď som to prestala potrebovať, tak to bolo strašne príjemné, že vlastne to nepotrebujem. Ale teraz som vo fáze, kedy to potrebujem. a ja milujem sladké. Ja naozaj, ako keby, že keby som mohla vymeniť stravu, tak je to o tom, že namiesto večere si dám sladké 2 horálky kľudne. Ja sa niekedy v noci zobudím a zjem horálku, alebo proste hocičo, nejakú sladkosť. A niekedy si ani nepamätám a je tam iba ten obal z tej sladkosti. Že ja mám normálne nejaký deficit sladkého, takže som strašne rada, že sa ťa môžem popýtať, prečo to mám. Dobre. Lebo myslím si, ja mám na to také rôzne ako keby obhajoby, alebo také, že prečo si myslím, že to tak je a myslím si, že naozaj tým človek niečo zaháňa. Uh-huh. A že okrem energie je to určite aj nejaký, že to dodáva človeku nejaký pocit šťastia, alebo nejaká, je to náhrada niečoho, že možno to sladké mi v živote chýba, alebo čo. Možno, že dnes tu zistím, že že vlastne si nejak doplňam. No, dúfam, niečo, že nebudeme dneska stáť za tvojim rozvodom, týmto rozhovorom. To Je. dúfam, Ďurko, prepáč. ale nie. Ty Verím, si že, ma sem poslal. že ním to nebude. Dobre, skôr než prejdeme do toho rozhovoru, ešte ťa chcem trošku viacej spoznať, takže dáme si tzv. Rýchle otázky, rýchle odpovede, tú anamnézu. Tak keď sme pri tom sladkom, tak Tatiana alebo Ferrero Rocher? To sú strašné podpasovky, ale Tatiana. Tatiana je také akože úplná topka, že to je halus, že si to vytiahol, ale Tatiana je asi úplná topka. No, nevytiahol som ju reálne, ale tak slinky sa nám zbiehli všetkým a ja mám rád Tatianu. Samba alebo tango? Tango. Prečo? Lebo je to taký trošku dramatickejší tanec a mám rada, keď to nie je iba také veselé alebo taká oslava tanca, ale že sa tam môže dať trošku aj takej vášne alebo takej nejakej takej hĺbšej emócie. Čo určite aj v tej sambe, akože tiež je to taká dosť ťažké sú tieto výbery, ale to je prvé, čo mi napadlo, tak asi to tango. Dobre. Keď sme pri vášni a emóciách, ktorému seriálu by si už nedala druhá šanca? Preboha. Jakej telenovele? Aj to si robievala svojho času. Áno, hej, aj som strašne veľa telenoviel nadabovala, keď som bola mladá. A to bolo fakt vyčerpávajúce. Ale je to nejaká časť obdobia, ktorá tiež patrí ku mne, ale to
to bolo psycho trošku. Mm. To bolo to, jak sme sa triafali do tých, lebo oni častokrát, oni podľa mňa nemajú ani tie scenáre. Ja si myslím, že im povedia, že teraz hovor na túto tému a oni podľa mňa idú. A tým pádom vlastne my sme sa do toho nejak museli trafiť a ja mám pocit, že som si v jednom momente bol taká telenovela, že Rebelde. Rebelde. Možno to nech sa to No ja nie, určite. Rebelde. A Toto bude zaujímavé. prepáčte, len som si spomenula, lebo túto telenovelu, lebo ja som vlastne separa stretla prvýkrát na Rebelde, lebo on tam robil zvukára. A ja som potom bola úplne v šoku, že vlastne čo, to si ty? A to je, ako je to možné, že proste, tak teraz som si tak úplne, že mi vyšlo von celé toto obdobie a tam sme naozaj proste si podľa mňa už vymýšľali tie texty. Takže je to, toto mi napadlo ako prvé. Neviem, že sa mi táto spomienka vynorila z pamäte. Ďakujem ti za to. Áno, ale budeme to takto odkrývať, tieto nánosy a zistíme, prečo vlastne máš tú závislosť Ja na som sladkom. na takej terapii, hej. No, asi áno. Asi aj ja sa popri tom zväziem. No, keď sme pri dubbingu, bojíš sa pavúkov? Áno, trošku, hej. Tak to si dlho vydržala pri tých websterovcoch potom. Hej, ale Lili je úplne iná. Áno. Iná, to je srdcovka, to je láska, to není pavúk. To je proste Lili. Áno, to sú zlatí pavúčikovia. A je tvoj manžel lepší hokejista alebo tanečník? No, to je ťažká Lebo otázka. hokejista, my sme tak, ja to nazývam, že 5. útok. My dvaja. Že to, keď tréner by mohol, to ani nenasadí radšej, túto zostavu. On je podľa mňa, má strašný talent na športy, ale on je fakt vynikajúci tanečník. Takže tým, že ja som ešte nebola na vašom zápase, čo musím napraviť, takže to neviem úplne určiť a on sa veľakrát podľa mňa aj trošku podceňuje, ale teraz po tom, čo si povedal, tak neviem, možno ani nie. Ale pre mňa tanečník. Ja si myslím, že on je fantastický tanečník. Alebo hokej sa zlepšil tiež. Hej, super. Tvoje, alebo vaše deti sa volajú, že Luna, teda mesiac, Oskar, teda slnko a Ema. Prečo Ema, prečo nie Venuša, ale... Vieš čo? Sú to krásne mená, len teda mi to nesedí v tom planetárnom systéme nejako. Hej, veď ja neviem, kde nastala chyba, ale podľa mňa sme ešte neboli takí, vieš, že možno sme si mysleli, že budeme mať iba jedno to dieťa a potom už keď ďalšie a ďalšie prišli, tak sme proste chceli tomu vymyslieť nejaký ako keby zmysel. Ale Emu som ako keby vždy chcela mať a Ema vznikla tak, že vlastne chcela som tú Emu mať a mne zomrel táto, keď som bola v 3. mesiaci a ja som ešte stihla sa ho spýtať, kým zomrel, že či by to mohla byť Ema a on mi napísal vtedy, že Ema alebo Emanuel, je to jedno, je to krásne. Takže to bolo akože jasné, dané, hej. A potom Oskar vznikol tak, že som s bratom mojím starším bola u neho doma a normálne sme išli podľa akože ako sú meniny a bol tam ten Oskar, ale nám to prišlo také, že kokos, to bude také akože, jak ho budú volať a neviem čo. A potom, že ale nebolo by Osky, no. A ja ho voláme Osky. A ja, že nebolo by super, keby sa proste potom napísalo, že Zuzana Porobiaková má Oskara a strašne sme sa na tom akože zabávali. Takto si type, už. Ale vieš čo Ale vieš čo, má to, Miško Kubovčík bol perfektný, lebo že on raz niekde povedal, alebo napísal, alebo neviem čo, že Zuzka Porobiaková je jediná, ktorá má aj Emmy, aj Oscara zároveň. Tak. Takže vlastne aj tá Emma má v tom nejaký súvis. Takže Oscar takto vznikol a Luna, no proste Luna bolo, že Oscar, slnko a mesiac, že nech sa to nejak tak ako keby... Ale všetkým úplne sedia tie mená. Myslím si, že sme to tak ako keby som úplne... Len to dieťa sa tak doformuje do toho mena. Asi hej. Ja mám zase dceru Zuzku, lebo pre nás to bolo jediné ženské meno, ktoré sedelo proste. Pre získu Sedliaková, no, takže to už tam nenavýberáš. Ale je to krásne meno. Ríde slovenské, je to krásne. Moja babička bola Zuzka, ja som zase po babičke, ale mám rada to meno. Najhorší pracovný úraz? Vieš čo? Nalomená hrudná kosť a narazené rebra. Mala na jednej generálke v divadle, hej. Na jednej generálke som predpremierovala Nahnevala asi 5 si dní. režisera? Nahnevala som režisera. Vieš čo, celý to bol proces, že mala som zápal stredného ucha, tým pádom som veľmi dobre nepočula a pani šepkárka strašne zlata mi niečo hovorila, čo mám povedať, ale ja som jej nerozumela a išla som smerom k nej a nevidela som poriadne a tam bola taká jama a ja som padla do tej jamy a som sa takto zachytila o to proscenium, čiže vďaka Bohu som sa nejak zachytila a
fakt to bol taký moment, že ja som ako keby chvíľku padala úplne do prázdna. A potom som si povedala, že nechám to tak, že v pohode, ale nakoniec ma donútili, vďaka Bohu, že mám ísť na rentgen. A išla som a zistili, že mám túto nalomenú hrudnú kosť. A dodnes to trošku cítim, už je to asi druhý rok, ale napríklad keď pri tom štandarde, tak normálne niekedy cítim, že tam mám ako keby stiahnuté nejak okolo tie svaly alebo čo. A tak to bolo také asi najhoršie. Ale odpremierovala som, vlastne sa s tým nič nerobí. Iba Hej, sa to to sa musí musí nechať. tak nejak pohode. Ale to bol asi taký najhorší, inak A som... štandard myslíš štandardné tance, čo Áno. ste tak vykrútené. Ale čo sme jak tak vykrútení, hej. paragrafky, dobre. No, kedy si naposledy merala tlak, lebo nastal čas. Včera? Dobre, tak poďme aj dneska. Dobre, poďme na to. A few minutes later. Zuzka, gratulujem, 121 na 88, čiže v poriadku a pulzová frekvencia, alebo srdcová frekvencia 68, čiže evidentne máš také aj športové v sebe niečo, asi ten tanec v tomto pomáha a cukor až tak neškodí v tvojom prípade evidentne. A keby som mala, keby mi škodil ten cukor, tak čo by sa mi stalo s tým tlakom? No, môže, sú na to štúdie, že nadmerný príjem cukru môže spôsobovať aj zvýšenie krvného tlaku. Zvýšenie? Dlhodobý nadmerný, áno, zvýšenie krvného tlaku. Vidíš, A že nemusí to len súvisieť, prepáč, že by si bola pribratá, ale aj ako nezávisle od toho môže zvyšovať. Keď veľa dlhodobo ješ jednoduchých cukrov, tak môže to urobiť. A vidíš, ja mám akože skôr problém s nízkym tlakom, že ja som takýto, ten vrchný tlak som takýto dobrý nemala už veľmi dlho. Že ja mám tak väčšinou okolo 100. Áno, no len teraz si trošku v strese, takže Aha, to je toto sme pravda. ťa... Asi hej. Prospieva ti tento podcast. Hej, Krátkodobo. mala by som tu sem chodiť každý deň asi, alebo... No asi nejak tak, terapeuticky, no. Ale no, že ten cukor, že to je sranda, že to som nevedela, že ako keby, no vlastne vedela som, že zvyšuje tlak, ale že nie až tak veľmi, že by to tak veľmi No ovplyvňovalo. nie je to ten najrizikovejší faktor určite, ale môže to spôsobiť. Áno. Môže to spôsobiť. A ja naozaj milujem cukor. Že ja si myslím, že strašne veľa vecí je v hlave. A ja niekedy si myslím, že napríklad mne ten cukor aj dobre spal, že moje telo je ako keby... Vlastne existuje to, že sú typy ľudí, ktorí lepšie spracovávajú cukor ako napríklad tuky, lebo ja mám pocit, že mne ten cukor ako keby... Že fakt z neho ako keby ja nepriberám, ale ja si myslím, že to je v hlave. No, evidentne nie. Že mám pocit, že ho tak potrebujem. Ale nepotrebujem až tak naozaj nejaké také tukové jedlá alebo niečo. Ale ja sa fakt akože nie úplne dobre stravujem, si myslím. Milujem ovocie aj všetko, ale že tá sladká chuť je pre mňa ako keby niečo také, že strašne by som chcela počuť, že prečo je ten cukor vlastne aj zdravý. Dobre. Tak začneme tou prvou otázkou, Dobre. ktorá je výborná, že či sú ľudia možno tak metabolicky iní, hej? A už sa na to akože aj testuje, máme na to firmy, ktoré ti zoberú, že kvapku krvi a potom ťa otestujú, že či by si mala jesť viacej cukrov alebo tukov. Toto podľa mňa ešte nie sme tak ďaleko, ale už sú štúdie, ktoré jasne ukazujú, že napríklad niektorí ľudia evidentne znášajú lepšie viac tukov v strave a niektorí nie. Takže logicky áno, bude to tak, že niektorí ľudia majú lepšiu schopnosť metabolizovať, spalovať cukry, niektorí majú lepšiu schopnosť spalovať tuky. Čiže toto existuje. Len za mňa to momentálne testovanie nie je tak ďaleko, aby ti to povedalo, že ty si ten typ. Áno, jasné, že nevedia to určiť konkrétne, ale že vlastne ten Lebo je to princíp je... množstvo génov, ktoré to regulujú. A to testovanie zatiaľ nie je dokonalé. Ono sa zameriava na niektoré gény a ono je to moc zložitá vec momentálne, ale možno za 50 rokov to pokročí tak ďaleko aj s tou umelou inteligenciou, že toto budeme vedieť povedať presnejšie. Ale za mňa veda vraví, že áno. Lebo ja mám pocit, že aj vždy som tak verila tomu, že treba počúvať to telo a že niekedy človek cíti, že čo, aj aká strava mu robí dobre. Alebo že na čo má chuť, by si mal proste dať. Že vtedy mám pocit, že to telo si niečo pýta. Lenže pri tých sladkostiach mám trošku pocit, že to môže byť ako keby aj nejaká forma závislosti. Teda určite je. Viem, že to je závislosť. Ale... Odkiaľ to vieš? Odkiaľ to viem, že to je závislosť? Lebo to cítim aj na sebe. Lebo práve vtedy, keď som prestala na chvíľku jesť to sladké, tak som ho až tak nepotrebovala. Ale keď som ho normálne jedla, tak prirodzene viem, že tam funguje nejaký proces, že keď doješ napríklad obed, tak tým, keď je človek zvyknutý si dať vždy to sladké po tom slanom, takže niečo nastane také, že to telo si to pýta. A keď som to prestala robiť, tak si to nepýtalo. A nemala tú potrebu si to sladké dať. A
Viem, lebo aj s kolou to tak je, že proste ľudia, ktorí začnú piť kolu, tak potom ju nevedia prestať. A to som mala presne so sladkými nápojmi, že v jeden moment som si povedala, že prestanem piť sladké nápoje a že proste namiesto toho si vždy dám vodu. A napríklad to robím dodnes. Ako keby, že jasné, že si dám kolu, keď mám na ňu chuť, alebo proste niečo sladké, ale nezamieňam si to za tú vodu, lebo myslím si, že tá voda je tak strašne dôležitá pre to telo, ako sladké. Krásne si to povedala. A ja by som len poznamenal, že čo sa týka takých sladených nápojov, tak veľmi dobre robíš, lebo bola napríklad jedna štúdia, aj si ukážeme, ktorá zistila, že ženy po menopauze, čo ešte nie je tvoj prípad, keď pili veľa sladených nápojov, tak mali väčšiu šancu, aj väčší výskyt reumatoidnej artritidy, teda zápalového ochorenia, ktoré sa im spúšťalo. Čiže oni tie sladené nápoje, vlastne ten cukor v tých sladených nápojoch, to bola tá hlavná zložka, aj napríklad vplyvom cez tie črevné baktérie toto spúšťal. Čiže toto je veľmi dobrá vec, že áno, tie sladené nápoje sú problémové a ľudia často povedia, že ja nejem nič sladké, no lenže pijú sladké. A to môže byť ten problém. A tam je strašne veľa cukru. To Je. je proste... A napríklad moja mama, ona má strašne často chuť na presne, že sladký bublinkový nápoj. Že vždy príde, ale to vlastne aj ja mám, že to je taká kombinácia chutí a že tam úplne cítim, že tam je niečo, že človek zrazu dostane strašnú chuť, ako proste na hranolky z McDonaldu. Vieš, že to je také, že zrazu ti to tak, že OK, a toto a musím to mať teraz. No ešte mám to aj ja, ale mňa to tak chytí, že raz za čas a dám si, že deci a som uspokojený. Ale presne to deci vtedy je to niečo, je to. A tá sladká chuť, no áno, ovplyvňuje to náš mozog a jednoznačne to mení štruktúry. Čiže ty sa vieš natrénovať na to, že budeš mať rada sladké. A vieš sa natrénovať na to, že po tom slanom chcem mať niečo sladké, aby aj ten dopamínový systém v mozgu sa ti čoraz viac a odmeňovať. Že striedanie tých rôznych takých silných chutí, ako slané, umami a potom sladké na to. A to je presne toto, že ten dezert po tom dobrom obede. Ja to milujem. Je to tu. A to, že prečo niektorí ľudia majú tú chuť neodolateľnú na sladké, tak sú rôzne mechanizmy. Niektoré už je kompenzačné, že sú napríklad v strese. No a to je pre nich to, že vyrovnávajú ten stres napríklad takýmto nejakým návykom, že proste tak dám si tú čokoládu. Ale napríklad ja to nemám v strese. To je tá halus, že to je niekto. Hej, že každý, že niekto to má v strese a niekto to má niekedy inokedy, lebo ja tak ako keby, že kedykoľvek by som si dala sladké. Málo kedy sa mi stane, že nemám chuť na to sladké, že ja to mám skôr spojené také, a ja to mám fakt aj s tým fajčením, že ja to mám ako keby v situáciách, kedy mi je fakt dobre. Že to sú také veci, ktoré si viem ako keby, že úplne užiť. Že to milujem. Ale aj tak si myslím, že aj keď teraz o tom tak rozprávam, že ja keby som bola úplná závislačka na sladkom, tak je pravda, že to ako keby aj tak nepreháňam úplne. Ďurko by sa mi teraz podľa mňa brutálne vysmial. Lebo my máme fakt kvôli tomu hádky. Lebo ja kupujem na strašne veľa sladkého a máme to doma. Ja potrebujem ako keby mať pocit, že vždy tam mám niečo. Že nechcem sa ocitnúť tak, že tam proste nič nie je. A on úplne, že prečo to robím? Veď aj kvôli deťom je to zlé, alebo neviem čo. A áno, no čo je na očiach, to dodráždi. To je veľká pravda. Jasné. Ale zase ja si vždy myslím, že keď má človek dostatok, tak potom nemá furt pocit, že mu niečo chýba. Vieš, že to ako keby, že mne stačí si dať potom jedno a viem, že to tam je a nemusím, že nezjem to naraz alebo niečo. Vieš, že to sa mi nikdy nestane. Takže máš to pod kontrolou svojím spôsobom, lebo ty si naznačila tu, že závislosť alebo na sladkom. Keď som pozeral štúdie, tak sú nejaké, ktoré už nazývajú, že to addiction on sugar alebo sugar addiction, čo ale zase niektorí psychiatri neuznávajú, čiže momentálne sa to tak trošku bojuje, ale podľa tých niektorých novších štúdií je to tam, že áno, má to veľmi podobné príznaky ako iné závislosti. To, že jak vyhľadávame, že to neovládateľná chuť na to, že to proste zjem a zrazu keď už žijem, tak jem obrovské množstva, čo ty ale úplne nemáš podľa tohto. Nie, nestačí si niekedy dať aj málinko toho sladkého, iba ako keby, že nechcem mať ten pocit možno, že nemôžem si dať nejaké sladké, ale nepotrebujem zase veľa. Že nie je to také, že teraz chcela som povedať, že nezjem celú Figaro bombonieru, ale zjem, hej, kľudne. Ale v jednom momente už mi je z toho ako keby zle. Ale ja si myslím, že to súvisí aj s tým výdajom energie. Že keď naozaj viacej tancujem, že jednoducho ako keby to telo si to fakt pýta, že
No a toto je to, že ešte by som dokončil tú závislosť, lebo Áno. sú zase aj odborníci, ktorí vravia, že to ani nie je že závislosť na cukre, ale na tzv. Tých silných chutiach, tých ultra spracovaných potravinách. Že niekomu to môže ísť smerom k tomu sladkému, niekomu to môže ísť smerom k tomu čipsoidnému, hej, octovo, slanému a takéto, že tiež nevie sa dojesť tých Sprinkles alebo čo neviem čo začne. Hej. Ale že to už niektorí vravia, že to je závislosť na tých chutiach. A môže sa to vybudovať a reálne, čo vieme, mení to napríklad štruktúry v mozgu, jak sú poprepájané, že ty to začneš vyhľadávať. A sú tam aj nejaké také abstinenčné príznaky, keď to zrazu vynecháš. Že je to podľa niektorých až má to tú formu tej závislosti. A čo je napríklad abstinenčný príznak, keby som teraz akože sa fakt rozhodla nie je to sladké, lebo už si to nepamätám, keď som to vtedy spravila, že čo je vlastne ten príznak? Že je človek smutnejší, alebo že... Môže to vyvolať, áno, zmeny nálad, presne tak. Nie je to samozrejme tá závislosť ťažká, ako napríklad na opiátoch alebo heroíne, hej, že máš vyslovene, alebo alkohol, že máš také tie stavy, že máš trasy a fyzicky ti je zle, ale je to zmena nálad, sú tam takéto veci. Čiže môže sa to prejaviť. Vyhľadávanie toho, zrazu sa zoberieš a musíš do toho obchodu, aj keby neviem čo bolo, a kúpiť si to a zjesť to, lebo proste je to tak silné nutkanie, že tomu nevieš odolať. Ale čo je cesta? Teda akože ja mám pocit, že vo všetkom je cesta, že všetko človek môže ale s mierou, pokiaľ niečo nemá ako keby zakázané, že toho sa tak snažím držať, že ako keby podľa mňa je nezdravé aj, ja mám kopec kamarátov, ktoré vôbec nejedia sladké, hej, alebo cukor, alebo proste snažia sa naozaj tak zdravo žiť, ale ja mám pocit, že to nie je cesta. No a to je veľmi dobrá poznámka, lebo za mňa netreba ten cukor demonizovať. Je to niečo, čo pre nás je evolučne veľmi... My sme na to postavení. My máme veľmi dobrú schopnosť tráviť cukry. Už v slinách máme enzym, ktorý trávi škroby. To znamená, že my sme postavení na to, aby sme jedli sacharidy v nejakej forme. Otázka je teda tie jednoduché, hej, a tie sladkosti, ktoré už sú spracované, ale každopádne je to, že áno, nedemonizujme cukor. A potom u teba si myslím, že prečo je tá chuť na sladké tam je spôsobená dvomi vecami, ktoré si vlastne aj pomenovala. Máš energetický výdaj, pomerne veľký, ak sa hýbeš a aj ten tanec je niečo, dúfam, že sa porozprávame. Čiže to telo potrebuje tie sacharidy. A druhá vec, nemáš upratanú stravu, celkom dobre, možno máš menej bielkovín a vlákniny a vtedy to telo reaguje tak, že môže si pýtať tie sacharidy, lebo nemá to vystavané dobre. A potom tá chuť na sladké tam ako keby začne prevažovať. Čiže u teba to podľa mňa bude nie že závislosť, len toto kombo, že spaluješ tie cukry a zároveň tú stravu nemáš dobre urobenú. Pardon, nemáš ju tak, ako by ju mal mať športovec, čo v princípe, keď asi trénuješ na Let's Dance, tak už si športovec. V tomto období, hej, tieto 3 mesiace je to taký väčší výdaj, hej, to je pravda. Podľa mňa dosť. Koľko trénujete denne? Tak iba raz. No hej, ale hodín. Ale 2. A to je už seriózny pohyb. Hej. Spotíš sa tam? Tak jasné. No tak. Akože 2 hodiny športuješ? Nie, necítim to. Hej, 2 hodiny denne teraz momentálne, hej, a potom už to je stále viac a viac, čiže to človek cíti veľmi, no. No si športovec, to ti hovorím. Ale hej, ale tak nedá sa to asi porovnať s tými, keď človek akože fakt máka brutálne, ale je pravda, že No podľa mňa maká, že ako niektorí futbalisti prvoligoví, čo poznám, takže... Ale je pravda, že toto je také obdobie, že už aj moja fyzioterapeutka vždy, keď už, teda nie, že vždy, ale druhýkrát sa to stalo, že už začne toto obdobie, tak sa posadí, ľahnem si na ten stôl a ona, že už to začína, že úplne mi to vidí vlastne na tom tele, že už tie svaly sa tak začínajú inak správať. Formovať, niektoré fascie, tuhnúť a tak ďalej. No za mňa skúsi možno dať pozor na to, aby si príjmala nejakých tých 1,6-1,8 gramu bielkovín na tvoju telesnú hmotnosť, čiže ty si štíhla, čiže na tú telesnú hmotnosť. Idem sa ťa pýtať, koľko máš kýl, ale jednoducho si to vyrátaj. No tak krát 1,6 a sú apky, kde si to vieš nahodiť, že čo za deň zjem, skús niektorý deň si to len zo srandy spraviť. No a to číslo, že 52 krát 1,6, toľko gramov za deň by si mala zjesť bielkovín. No a bielkovín sú všade, aj v tej horálke, ale veľmi málo. Ale super, že sú tam. Ale veľmi málo. Teraz tam 10 horáliek. No áno, lenže to je zase nadbytok cukrov a tukov. Ale hlavne, mäso, samozrejme, mliečne výrobky, čo ešte také, strukoviny,
Hej. Čiže toto keby dbať na to, aby si mala nejaký ten príjem bielkom, či už sú to napríklad bielka vaječné, alebo nejaká šunka, alebo nejaký sír. A to, keď máš, tak oni majú vysokú sytivosť a budú aj znižovať tú chuť na to sladké. Neodstránia ju, čo keby si necítila chuť na sladké, niečo je zlé. Hej. Si myslím ja. Ja si tiež myslím. A hovorí to aj veda. Aha. Že máš nejaké poškodenie vnímania tej chuti proste ako takej. To je zaujímavé. Lebo mne by super padlo, keby mi niekto povedal, že pozri, keby si zjedla 2 vajíčka denne, tak by ti to pomohlo. Hej? No tak ti hovorím. Tak je? Hej? Hej, za mňa, neviem, aký máš cholesterol, ale keď z tých vajíčok, tak to je bielka určite. Možno jedno žltko, možno aj 2 žltka, záleží. Keď si fyzicky aktívna, tak aj tie žltka vieš tolerovať veľmi dobre. Ale určite napríklad tie 2 vajíčka denne sú fajn. Alebo aspoň 5 krát do týždňa po 2 vajíčka by to nemalo škodiť podľa najnovších výskumov. Hej. Občas nejaké mäso, chučie, a nejaká sír ješ, alebo aj proste... No tak potom tých bielkovín by si... Len treba si to pozrieť, koľko ich máš. Lenže to je tá halosť, že ja som vždy... ja som si nikdy nič nepočítala takto. Vieš, že niektorí ľudia si to akože pozerajú, koľko to má kalórií a koľko to má čoho toho, ale ja ako keby... To je pre mňa... Ja neviem, či strata času, alebo ako to nazvať, ale neviem si predstaviť, že tomuto by som ešte venovala energiu, že by som si to ako keby nejak počítala, alebo pozerala, alebo to kontrolovala. Rozumiem, ani nechcem po tebe, aby si to robila každý deň, ale keď si v takejto záťaži fyzickej, tak je dobre si to skontrolovať. Možno raz do týždňa, 2-krát do týždňa, ten deň si tam nahodiť, aby si videla, že či som tam v tých číslach, ktoré mám byť. Lebo môže ti ukázať, že ja som v ťažkom deficite. A potom sa môže zraniť, byť chorá, neviem, prečo vlastne mám stále chuť na to sladké. A to môže byť len to, že tá strava nie je dobre urobená. Väčšinou je, že málo energie, málo bielkovín, málo vlákniny. Tieto 3 veci ti spôsobujú často chuť na sladké. Telo sa snaží nejak prežiť. No. To je sila, no. Ale teraz napríklad, ja neviem, že či môžem o tom hovoriť, ale... Ja neviem tiež, ale povedz a potom to prípadne vystrihnem. Ale že mne ponúkli to, že mi budú posielať tie krabičky z toho zjedené a mne sa vlastne strašne uľavilo, lebo mám pocit, že tam je tak rôzna strava a vlastne mi to ako keby pomáha nejak vyvážiť tie veci, lebo tam sú veci, ktoré ja by som možno niekedy, nikdy inokedy nejedla. A fakt mi to chutí a fakt je to ako keby pomoc v tom, že zrazu podľa mňa moje telo dostáva veci, ktoré nikdy predtým nedostávalo. Môže byť. Že som za to vďačná, že to je presne ten systém, že niekto mi dá, že tu máš toto zjesť a ja si vyberiem z toho, že aha, toto je super, to mám rada a je to zdravé, že strašne mi pomáha ako keby taký, potrebovala by som taký návod na ako keby zdravšiu stravu alebo niečo. V tomto máme klientov, ktorí aj fungovali úspešne, alebo fungujú na týchto krabičkových dietách, čo je ale často problém, že predsa tie bielkovinové veci sú drahšie, hej, vajíčka, mäsa, syry, že oni na tom trošku škádli, alebo čiže treba si len zistiť, koľko tam je tých bielkovín. Už vieš, že svoju hmotnosť vynásobíš 1,6 a keď nie, tak možno fakt dojesť len 2 vajíčka denne ešte k tomu a budeš pokrytá. Čiže len to toto, lebo často tých bielkovín tam býva menej. Na toto si daj tam pozor. boli 3 vajíčka. Ja nevravím, že toto konkrétne nie je, ale sa mi stalo, že keď sme to rátali, tak často tých bielkovín bolo menej, než by. Je to pochopiteľné, lebo sú drahé tie bielkoviny. Jasné. No a ešte možno sú také veci, ktoré pomáhajú trošku kontrolovať chuť. Jednakže, keď už aj zješ tie sladké, tak je dobré, lebo zješ veľa cukru, tak ide ti inzulín hore. A toto, keď sa deje veľakrát, tak môžeš mať potom diabetes 2. typu. Čiže sú veci, ako napríklad tu máme chrom, ktoré keď už sa to deje, že ti pomáhajú trošku regulovať tú chuť na to sladké. A to môže byť buď tento chrom, ktorý je asi z týchto, čo tu máme veci, najviac skúmaný, ale aj takáto, že vláknina, hej, tento skorocel indický, to psílium tiež to vie trošku pomôcť regulovať ten cukor, aby to tak nestrieľali tie inzulíny. Ale je aj zaujímavá vec, ktorá je, že nielen, že reguluje ten cukor, ale aj tú chuť do jedla. Výskumov zatiaľ na tom nie je málo, ale je to tzv. Gymnema lesná. Taká liana z Austrálie, z Indie, aj v Afrike to rastie a v Austrálii. A tá, okrem toho, že reguluje ten cukor, sú na tom nejaké také prvé výskumy, ktoré ukáže, že aj môže znižovať chuť na to sladké. Aha, to je sranda. Ale mne by to bolo len ľúto. Vieš, že nemám chuť na to. Ono tá chuť tam bude, ale nie taká nie taká intenzívna. Hej. Nemusí to u teba fungovať.
vo veľa prípadoch vlastne tie chute na sladké sú spôsobené tým, čo podľa mňa máš ty a to je tá nevyvážená strava. Vidíš, to je pravda, že to s tým môže súvisieť, že by som vlastne mala zlepšiť tú stravu a potom sa mi možno zlepší aj toto, alebo možno nezlepší, ale že ja si myslím, že to až tak s tým sladkým nepreháňam, ale určite keby som si mala vybrať, tak som radšej na sladkom ako na niečom zdravom. Ako pocit človeka je jedna vec, keby som videl tvoj krvný rozbor, tak to by sme sa už vedeli pobaviť, že či máš všetky parametre v poriadku. Ak sú v poriadku, tak potom súhlasím s tebou, že to asi nepreháňaš, lebo jedna vec je výzor, čo môže byť fajn, ale druhá vec je aj to, čo sa deje ešte v tom tele. A tam to nemusí byť už vždy tip-top. Stále vyzeráš dobre, podľa mňa to je fajn. Len na to, aby sme si to takto povedali, bolo by dobre vedieť aj krv a tlak máš v poriadku, čiže toto je fajn. Takže keď budem chodiť sem, tlak bude mať v poriadku. Keď mi sem ešte dáte tú Tatianu, tak to bude ideálne. Ešte ja som normálne, že kúpim aj tú Tatianu, ale nestihol som. Som hovado proste, no. Ďakujem. Tá moja žena by vedela rozprávať, čo všetko som nestihol a koľko som zabudol výročí. Takže ideme sa, že možno ten tanec, mohli by sme to uzavrieť tým tancom. Určite. No, ja si myslím, že vlastne ten cukor pre mňa strašne súvisí aj s tým pohybom, že tým, že veľa tancujem, tak ako keby potom si tak doplňam tú energiu, že sa to tak hovorilo, nie aj v detstve, že daj si čokoládu na energiu alebo niečo. My sme mali rovnakú babku asi, toto mi hovorila v kuse, že choď, aby si vládal, tu máš čokoládu. Aby si vládal, tu máš čokoládu. No, inak to je sranda, že a dnes je to tak naopak, dnes mám pocit inak, že trošku vlastne ľudia tak zakazujú to sladké, že je to nezdravé, alebo že ten umelý cukor je taký nezdravý, ale ja si myslím, že keď aj deťom, alebo pre mňa je taký ten princíp, že keď sa zakazujú veci, tak potom o to viac to tie deti chcú, že radšej by som si povedal, že tak kľudne dajme tu jednu tabličku, alebo proste jednu tyčinku a či zle hovorím? Nehovorí zle, ale u tých úplne malých detí batoliat, jasné. Dolčiat by som to neriešil, Jasné. že hoci čo, ale už keď sú staršie 3, 4, 5 rokov, no, tak dobre, že nie, to keď to nemáme, že ich tým krmíme, jasné, že sa s tým stretnú. Takže, no veď to, že potom presne, že to chcú ako keby, ale napríklad moja Emka, ona nemala rada sladké, ona podľa mňa do 4-5 rokov vôbec nejedla sladké a úplne, ale fakt bola aj zdravšia. Hej, inak mi sa úplne naopak. Ale fakt bola ako keby aj zdravšia, lenže ona nejedla ani ovocie a zeleninu, čo bolo blbé, ale potom sme normálne aj testy dali spraviť ako keby krvné a mala všetko v poriadku. A ja som si povedala, že to telo asi to vie nejak. No jasné, ale niekedy presne toto, že u tých detí, že sa ti spája, že je veľa sladkého a je chore. No možno je preto chore, lebo to není úplne tým sladkým na prvom mieste, len ono sa zasíti tým sladkým a potom nie je tú poriadnu stravu, kde má tie vitamíny a minerály. Čiže primárne to sladké nemusí byť to, čo ťa urobí chorou, len jednoducho ti to rozhádže to, že nerieš potom dobre, lebo si zasýtený. No tie deti, keď sa najedia, už ale potom je pravda, nechcú. prepáč, už som chcela o tom tanci, ale je pravda, že keď je to sladké, veľa sladkého ako keby v tele, v črevách, tak ono to nie je dobré na trávenie, alebo že naozaj to oslabuje tú imunitu? Alebo je to zápalový... Takto, že ak sa bavíme o tom jednoduchom cukre, hej, čo je napríklad, že sacharóza, ten, ktorým si sladíme, čo je fruktóza a glukóza. Niektorí ľudia majú pocit, že dám si med, to je zdravšie. No je to zase vo veľkom len tá fruktóza a glukóza. Čiže je to trošku zdravšie, lebo tam má možno viac nejakých minerálov a vitamínov, ale to by si musel aj znakila ten med, aby to malo efekt. Ja, no jasné. Čiže toto je problém, keď toho ješ veľa, lebo paradoxne ten mozog nevníma, že jem sladké len cez ústa, kde cítiš a ide ti to do mozgu. Aj niektoré orgány naše, ako pankreas, pečeň, oni vedia, že tam mám ten cukor a môžu ti zase posielať nejaké chemické alebo nervové signály a budú ťa nútiť, ako keby sa počase adaptuješ a budú ti vyvolávať to, že chcem to sladké jesť. Čiže ty si vieš ako keby meniť ten organizmus tým, že to ješ často. Tým jedlom. No a ak je tam nadbytok týchto jednoduchých cukrov a málo vlákniny, môže ti to zmeniť mikrobióm a tak ďalej a to už potom sa začneme cykliť v takomto onom. Pane Bože. To je zložité, komplikované. Ale vlastne
Je pravda, že keď sa viacej hýbem, alebo keď viac tancujem, tak si hovorím, že to je super, že sa spáli ten cukor a že si môžem dovoliť ako keby tú tyčinku. Že fakt Áno. veľakrát si dám, ale od detstva to tak mám. A keď som bola malá a chodila som na tanečnú, tak si úplne pamätám, že som prišla na Trnavské, tam bol taký stánok a ja som si kúpila banány v čokoláde po tréningu a bola som šťastná, alebo jednu kofolu a vlastne mi to ako keby vyrovnalo ten stav, že proste pri tom, keď naozaj tak intenzívnejšie tancujem, tak mi to proste robí strašne dobre. Tanec je super vec, kondične výborná vec, lebo záleží aký, ale ak sa potíš zadýchaný, tak je to super. Ďalšia vec, je to super na mozog, lebo koordinácia. Hej. U seniorov my sme dokonca mali, že Let's Dance Senior, ako tréningový program a robil to náš kolega, docent Chren. Dokonca máme nášho dekana, profesor Bielik a oni teraz robia nábor na tréningovú štúdiu so ženami, ktoré mali rakovinu prsníka a robia s nimi 3-mesačný tanečný program. A oni už mali jedno kolo, ja som si len, že čo to urobilo s tými pacientkami po prekonaní tej rakoviny. Zlepšilo im to zloženie tela, čiže boli chudšie, čo je super, ale lepšia inzulínová citlivosť. Senzitivita, to znamená, že lepšie tie sacharidy, ktoré príjmajú, aj tie koláčiky, lepšie to ide do nich. Zlepšila sa im VO2 max, to znamená viac kyslíka sú schopné prijať, zlepšená kvalita života. Čiže majú lepší pocit kvality života, čo je veľmi dôležité. A zmenilo im to aj v dobrom tú črevnú mikrobiotu. Hej. Takže to je, ten tanec vie urobiť veľa dobrých vecí, len za mňa, čo on nevie úplne, keď to nie je nejaký breakdance a tak, že svalovú silu a hustotu kosti. Ak tam vyslovene neskáčeš, ak to nie je akrobatický rock'n'roll, tak ešte tá posilka by sa mi k tomu raz, 2-krát do týždňa hodila a bolo by to tip-top. To je úplná pravda, lebo ja si fakt myslím, že tanec je liek. A že tancovať môže ktokoľvek. Že to som o tom presvedčená, že aj ľudia, čo majú pocit, že nevedia tancovať, tak akokoľvek sa hýbať je podľa mňa strašne zdravé a dobré a každý si musí nájsť niečo. Ale presne tá moja fyzioterapeutka Ivka, ona mi stále hovorí, že musíš cvičiť, aby si mohla tancovať. Tak. A je to veľká pravda. A musím povedať, že presne som mala také niečo, proste ako keby neviem, či zaseknutú krčnú chrbticu alebo niečo. A ona mi povedala vlastne, že si musím spevniť to jadro, ten core, alebo ako to, áno. To volajú, A ja som naozaj mala tie 3 deti, že aj tie brúcha som nemala malé, čiže ja mám to jadro ako keby naozaj zoslabnuté. Nikdy som necvičila brúšaky a nič. Ale ona mi presne ukázala nejaké cviky, začala som trošku robiť tie brúšaky a fakt to cítim. Fakt to brutálne cítim aj v tom, že napríklad minulý rok, keď som začala tancovať, tak furt ma niekde seklo, niečo ma proste stále sa mi niečo dialo. A teraz vlastne jasné, že ma bolia veci, alebo že ma niekedy niečo proste, nejaký spazmus mám, alebo niečo, ale cítim, že to je rozdiel. A že presne vidím ten rozdiel, keď sa predtým rozcvičím, ako sa mi aktivuje to telo. A že vôbec som predtým nevedela, že kolená keď bolia, že to není, že koleno boli, ale že to súvisí s tými bedrami, že už to ide niekde. Svalom, áno, slabým svalom, že vlastne všetko drží. Toto jedno, alebo že keď ma boli spodok chodidlo, že to si musím naťahovať lítka, lebo ich mám svrknuté. Čiže ja som predtým tieto veci nikdy neriešila, alebo nevenovala som sa tomu a zrazu mi to dáva celé logiku, že to je, že ja mám pocit, že sme tak prepojení, že keď ma možno boli palec na nohe, že to súvisí niekde úplne, že to je tak všetko. Alebo naopak, že tu keď ťa boli, tak môže to ísť od palca môže to na nohe. ísť, áno. Ale je zaujímavé to ako keby sledovať a naozaj cítim, že to cvičenie pritom, veď preto aj všetci tí tanečníci sú rozumní a cvičia, lebo vedia, aké je to strašne dôležité. Ja poznám Gensiho Berishu, to bol môj doktorant, ktorý aj účinkoval Let's Dance. A ten z tej posilky, ako má oné, ale sám priznáva, že ho potom všetko bolí, čiže je to pravda. Áno, je to pravda. A mne sa to tiež nechce, ja to tiež neznačam, ale ani nejdem do posilky, ale to ani človek nemusí do tej posilky ísť, že stačí, keď si aj zacvičiť doma, ale že sú to ako keby nejaké také... Ale sú to znova nejaké spevňovacie, posilňovacie cvičenia pre to, čo potrebuješ, aby bolo pevné, lebo inak sa to rozsype. Ale aj tú stravu nezabúdať, aby to telo malo z čoho regenerovať. Že nie je to len o tých sacharidoch, ale aj tých 1,6 gramu bielkovín na tvoju telesnú hmotnosť. Idem si to hneď vypočítať. Zuzka, ďakujeme, že si tu bola. A ja ďakujem. Bolo to výživné a sladké. Ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem za všetko, aj za všetky poznatky, lebo sú to strašne zaujímavé veci. Ďakujeme.
Čo najradšej robí sadistický cukrár? Tiramisu. Tento podcast vám prináša doktor Max, jednotka v starostlivosti.